Chalani, vítajte. Som rád, že ste prišli sem do Klakovskej doliny. Ja len teda zdôrazním, že nevidíme sa naozaj prvýkrát. Čo sa to vlastne očakáva od nás a aké sú vízie? Očakáva sa od vás veľa slovenskej kreatívy. Je to naozaj úžasné dielo a vydarené. Áno, ďakujeme. Tešíme sa z toho aj my. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.